V našom seriáli rozhovorov s novými poslancami, novozvolenými poslancami pokračujeme ďalšou novou poslankyňou, pani Búciovo. Tak vítajte u nás v rubrike. Ďakujem veľmi pekne. A tak ako vašich predchodcov, tak hneď nám povedzte taký váš krátky profesný životopis, odkiaľ ste, odkiaľ pochádzate, čo ste robili, až kým ste sa dostali na túto pozíciu, kde ste. Ďakujem veľmi pekne. Bola som teda zvolená za poslankyňu mestského zastupiteľstva v meste Žarnovica vo volebnom obvode číslo 3. Je to sídlisková časť mesta a patrí do nej celá ulica Kľakovská plus jeden bytový dom na ulici Fráňa Krála, to je bývalá slobodáreň. A ešte jeden rodinný dom smerom k ulici Slobody, ale tiež je ešte na ulici Fráňa Krála. Neviem presne číslo popisné, ale viem presne, kde ten domček teda je. A oni určite tiež vedia, že ste vy ich poslankyňa. Tak teda, a ste teda Žarnovičanka? Nie, pochádzam z Vyhieň, ale v Žarnovici bývam už 27 rokov, takže som akože už sa pomaly cítim ako Žarnovičanka. No minimálne ju poznáte, že Žarnovici teda dobre. Áno. Vyštudovala som strednú ekonomickú školu v Žiari nad Hronom. Hneď teda po maturite som sa zamestnala na okresnom súde v Žiari nad Hronom, kde som pracovala zhruba 20 rokov s dvomi teda prestávkami materskej dovolenky. Počas práce na okresnom súde som vyštudovala externým spôsobom vysokú školu. Bola to Univerzita Mateja Bela v Banskej Bystrici, Fakulta prírodných vied, katedra ekológie a biológie. Po vysokej škole som sa potom zamestnala na úrade práce v Banskej Štiavnici s pracoviskom v Žarnovici na odbore zamestnanosti, kde som pracovala v pozícii odborného poradcu. Tu som zastupovala materskú dovolenku, takže to bolo na obdobie 3 rokov. Potom sa mi podarilo hneď po tých 3 rokoch zamestnať sa na okresnom úrade v Žarnovici na odbore starostlivosti o životné prostredie. Prvý rok som pracovala na úseku ochrany prírody a krajiny. Počas tohto obdobia jedného roku som absolvovala, teda urobila som si na ministerstve životného prostredia odbornú spôsobilosť na úseku ochrany prírody a krajiny. No a po roku som bola oslovená prednostom okresného úradu do pozície. Bola mi ponúknutá pozícia vedúcej odboru, nakoľko pani išla v tom čase na matersku. Tak ponuku som prijala. S ponukou mi vlastne pripadla aj agenda odpadového hospodárstva. Takže som sa potom venovala odpadovému hospodárstvu. Počas týchto rokov som si vlastne spravila znova odbornú spôsobilosť na úseku odpadového hospodárstva. Takže dnes mám 2 spôsobilosti v oblasti životného prostredia. Po návrate pani z materskej dovolenky som bola presunutá na odbor krízového riadenia v rámci okresného úradu Žarnovica, kde vlastne pracujem do súčasnej doby. Tu na tomto odbore vlastne sme úzko spojení so samosprávou, sme takým poradným aj kontrolným orgánom miest a obcí v oblasti obrany štátu, krízového riadenia a civilnej ochrany. No to som práve sa chcel spýtať, že čo vám to napadlo dať sa do takýchto služieb, mestských služieb alebo teda do komunálnej politiky, teda že ste kandidovali. Áno, tu by som sa chvíľku vrátila k tomu obdobiu, keď som pracovala na odbore životného prostredia, odbore teda starostlivosti o životné prostredie. Odbor ako taký úzko súvisí so stavebným úradom, jednak mesta Žarnovica, ale aj Nová Baňa. V tom období som sa vlastne vyjadrovala ku všetkým stavebným povoleniam, k územným rozhodnutiam a v mnohých prípadoch aj ku kolaudačným rozhodnutiam. Prešli mi cez ruky strategické dokumenty celého okresu. Čo sa týka mesta Žarnovica, tak v tom čase prechádzalo alebo sa posudzoval plán hospodárskeho a sociálneho rozvoja Žarnovica. A ja osobne som posudzovala plán odpadového hospodárstva mesta Žarnovica. Takže myslím si, že to odpadové hospodárstvo je momentálne, si myslím, že
dosť taká téma, ktorá trápi viacero obcí a miest, nie len Žarnovici, ale aj na celom území Slovenska. Blížia sa nám teraz konkrétne poplatky za komunálny odpad. Takže myslím si, že v tejto sfére by som vedela zúročiť svoje vedomosti, čo sa týka nejakých projektov alebo návrhov na zníženie produkcie komunálneho odpadu, pretože od množstva vývozu alebo od množstva toho komunálneho odpadu potom závisia aj tie poplatky, ktoré zaťažujú občanov a peňaženky, teda rozpočty domácnosti. A toto bol ten impuls, ktorý vám dodal, že teda áno, chcem mať na to nejaký vplyv, mať rozhodovacie právo, že ste sa vlastne prihlásili za dovolieb za poslankyňu teda? To bol možno jeden z dôvodov, ale priznám sa, že ma na to aj nahovárali niektorí ľudia. Bolo to moje prvé také obdobie, kde som kandidovala. Doteraz som to, ani ma to v podstate nenapadlo. Ale tu mi vlastne nejako chýbal taká kontaktná osoba a týmto by som chcela teda aj poprosiť ľudí vo volebnom obvode číslo 3. My sme poslanci v podstate na to, aby sme tlmočili nejaké ich požiadavky a návrhy na vedenie mesta a hľadali spôsoby riešenia, či už s vedením mesta alebo v mestskom zastupiteľstve. Takže aj to bol dôvod, pretože mne ako osobe to nejako chýbalo, ten kontakt. A ja už som zo strany občanov bola oslovovaná v niektorých prípadoch na pomoc v určitých oblastiach. Takže ako keby ľudia boli aj zvyknutí na to, že im viem poradiť a pomôcť. Asi preto, že ste pracovali na týchto odboroch, síce okresnom úrade, ale teda prichádzali ste minimálne s nimi do styku a brali vás ako nejakú takú osobu sprostredkovať. Tak teraz ste vlastne ešte bližšie, myslím, tak. Versus mesto, občan mesta. No, budem sa snažiť. No, takže hlavne by som chcela teda pomôcť pri riešení tej problematiky v odpadovom hospodárstve, lebo teraz je ešte to možno tak ľudia nepocítia tento rok, ale ak niečo neurobíme v tomto smere, tak tie poplatky na rok budú teda akože o mnoho vyššie. Aj s týmto ste teda išli do volieb, alebo môžem sa aj inak spýtať, čo ste mali na plagátoch volebných? Ja hovorím som nemala obrazne. Jasné. Plagáty som nemala ani, a ja sa v dnešnej dobe sa aj obávam hovoriť o nejakých víziách, pretože jednak tie financie mesta sú dosť obmedzené. V prvom rade sa musíme teda pridržiavať možností a hľadať alebo venovať sa prioritám, ktoré potrebuje väčšina občanov, ktoré sa budú teda dotýkať toho väčšieho počtu. A myslím si, že tie poplatky za komunálny odpad sa dotýkajú všetkých. No a teda s akým programom ste išli do volieb? Programom ani nie, ale nejak nájsť spôsob a na znižovanie tej produkcie toho komunálneho odpadu. My ako občania nedokážeme ovplyvniť poplatok za skládkovanie, čo sa týka Bzenexu. Nedokážeme ovplyvniť ani prevádzkové náklady, ktoré sa týkajú teda toho pohodných môd, ktoré je potrebné vynakladať na zvoz a zamestnancov platiť, ktorí sa starajú o ten zvoz komunálneho odpadu, ale vieme ovplyvniť tú produkciu. A mala by som nejaké návrhy, len potrebovala by som to odkomunikovať aj s ostatnými poslancami, pretože ja osobne ešte som v čase, keď som robila na odbore starostlivosti o životné prostredie, viem, že som vydávala súhlasy mestskému podniku služieb na zariadenie na zhodnocovanie odpadov. Takže tu by som sa potrebovala zorientovať, v akom je to štádiu, či sú tie súhlasy ešte platné, či je možnosť, či sa zhodnocuje ten odpad tak, ako sa teda prislúbilo v tom čase, keď som pracovala na životnom prostredí. Možno by bolo treba zvážiť, vybudovať nejakú kompostáreň, čo sa týka biologicky rozložiteľného odpadu a kuchynského odpadu, aby sa nemuseli platiť externé firmy, ktoré sa potom starajú o ten odpad a musíme ich platiť. A to všetko sa potom odráža na tých poplatkoch.
konečných pre obyvateľov. Čiže dá sa povedať, že budete poslankyňou na stávajúcich 4 rokoch okrem bežných problémov občanov, teda že tam nesvieti svetlo, tam treba to a to, viac menej budete taká enviro poslankyňa. Teda, budem podporovať všetky projekty, všetky rozumné projekty, ktoré budú na prospech väčšiny obyvateľov a ktoré hlavne nebudú negatívnym spôsobom ovplyvňovať životné prostredie. Mhm. Čiže a v tomto zmysle budete predkladať aj vaše vyslovenie, vaše nejaké návrhy, to, čo ste už spomenuli, že sa najprv chcete dohodnúť s poslancami. Momentálne ma teraz ako riešeniach. Áno, momentálne to vidím ako prioritu. Mhm. Dobre, hovorili ste, že teda už aj v minulosti vás oslovovali tí občania s niečím. Hovorili ste, že bývate tu vyše 20 rokov, takže svoj obvod minimálne, teda svoj obvod dobre poznáte. Čo vás tam, možno už dlhé roky aj vás ako občianku, trápilo, alebo inak povedané, čo trápi v tomto obvode ľudí najviac? No, momentálne ma nedávno oslovili v našom obvode kvôli opylovaniu stromov. Všimla som si, aj sme teda boli pozrieť, tie stromy sú naozaj, tak tá koruna je vysoko a dokonca zasahuje do vedenia. Nie elektrického, ale je tam rozhlas a už to sa prelína s tým vedením. Takže v prípade nepriaznivého... Čiže sa málo vypiluje, opiluje, áno? Áno, myslím si, že ľudia majú záujem o to opilovanie. Nevravím, že výrub, pozor, to sú dve rozdielne veci. V žiadnom prípade nie výrub, ale úpravu tej koruny tak, aby nezasahovala minimálne do toho vedenia. A ľudia si sťažujú, že je veľa lístia potom a... my to aj hrabeme na tých sídliskách, len kým to prídu zobrať, zase sa to rozfúka a myslím si, že tou úpravou tej koruny stromu by sa znížil možno aj toho množstvo toho lístia a toho odpadu potom. A to je teda jediná vec a najväčšia vo vašom obvode? No, ešte ma zaujímajú napríklad stoiska, čo sa týka separovaného odpadu. Tam by som teda tiež to potrebovala skonzultovať, pretože v prípade konkrétne papiera a kartónov z krabíc, tak tieto sú vlastne nahádzané alebo teda zapikované medzi dvomi kontajnermi. A v prípade teda, že prší, samozrejme to navlhne, tým pádom je ten papier znehodnotený a už ho... tá spoločnosť, ktorá zodpovedá za jeho ďalšie spracovanie, určite nezoberie ako znehodnotený odpad. Takže ja osobne si myslím, že aj tento odpad potom končí v komunálnom odpade a zbytočne naň platíme. No a teda čo idete navrhovať? Čo by ste, kde vidíte riešenie? Videla by som riešenie napríklad minimálne v zastrešení týchto kontajnerov. Čiže všetky stoiská vlastne aspoň zastrešiť, postupne. Tak ako má napríklad žiar, hej, že oplotiť a zastrešiť aj proti zveri napríklad. Hej. Myslím, že to by bolo najlepšie riešenie, ale tu sme fakt ohraničené, je to finančnými možnosťami mesta. V prvom rade som za to, aby fungovalo mesto tak, ako fungovať má, aby fungovali školy, škôlky, aby sa neprepúšťali, nedaj Bože, zamestnanci z týchto zariadení. To je teda priorita, aby sme na úkor teda tohto nešli do nejakých stavania stoísk. Ale v prípade, že budú na to financie, tak určite budem apelovať na to, aby sa toto riešilo. Lebo minimálne to zabráni tomu znehodnoteniu toho odpadu a myslím si, že by sa tým mohlo aj znížiť to množstvo komunálu, za ktorý platíme. Dobre, no treba ešte, vy ste povedali, že teda ste poslankyňa pre tento obvod, že sa na vás môžu obracať ľudia, tak treba teraz povedať na záver, že kde, kedy a akým spôsobom sa na vás môžu obrátiť. Myslím si, že kontakty na všetkých poslancov Mestského zastupiteľstva v Žarnovici sú na stránke mesta. Sú tam telefónne kontakty, je tam aj mailová adresa na moju osobu, takže kľudne kedykoľvek mi môžete zavolať, napísať. V prípade teda veľmi nutnej požiadavky ma vedia ľudia nájsť aj doma. Bývam na Krakovskej ulici. Často sa pohybujem v Žarnovici, vieme si dohodnúť termín aj osobne, teda, že nemusia mi volať, ale ak ma stretnú niekde v Žarnovici, tak sa vieme o tom porozprávať. Tak fajn, tak myslím, že na taký úvod by
na také vaše predstavenie to stačilo a teda už len treba popriať vám, nech sa vám to vydarí, vaše plány. A ďakujem pre túto chvíľu za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.